Ahojte, volám sa Dominik, v Siemens Mobility pracujem ako softwarový inžinier. Hlavnou úlohou mojej pracovnej pozícii je podľa požiadaviek zákazníka navrhnúť vhodné softwarové riešenie pre vlakové zabezpečovacie systémy, ktoré sa následne otestujú a implementujú do prevádzky. Súčasťou týchto riešení je príprava projektovej dokumentácie, samotné naprojektovanie stanice a jej následné otestovanie. Jedným z najväčších benefitov v tejto firme je pre mňa Bridge Day, teda deň plateného voľna navyše. To znamená, že keď napríklad vo štvrtok je sviatok, v piatok nemusím ísť do roboty, ale mám to zaplatené. Tým, že chodím do fitka, tak ma veľmi milo prekvapili výškovo nastaviteľné stoly, ktoré teda určite šetria moju chrbticu. Siemens Mobility mi ponúka zaujímavú prácu, ponúka mi možnosť kariérneho osobného rastu, zdokonaľovania sa v komunikačných schopnostiach, v nemeckom jazyku, keďže teda je to môj pracovný jazyk. Ak vás baví navrhovať softwarové riešenia, poďte k nám do Siemens Mobility.